Pokračujeme v našom živom vysielaní z výstavy Agrokomplex 2018. Práve sa nachádzame pred historickou, ja to presne prečítam, parnou lokomobilou, ktorá už má vyše 100 rokov. Ako mi bolo povedané, je nebezpečné stáť pri tomto stroji, ale chceme vám ju ukázať, pretože aj takéto stroje sa používali pri historickom mlátení. Ako môžete vidieť aj za mnou, práve teraz prebieha takéto mlátenie a môj kolega sa veľmi snaží, aby im tiež pomohol, ale pozrime si to radšej naživo. Tak, ďakujem pekne Veronike za úvodný vstup a ja sa vám pokúsim s nasadením vlastného života teraz sprostredkovať rozhovor s Václavom, ktorého vám o chvíľku predstavím, ktorý nám ukáže, ako sa kedysi mlátilo žito, preto aby v tých domácnostiach a na tých stoloch mohol byť taký ten čerstvý voňavý chlebík. Takže sekundu. Václav. Vítaj v živom vysielaní FDTV. Ešte raz. Dobrý deň, prajem. Som Václav Špajzer, ktorý vkladá objekt, ktorý sme pred chvíľkou žali samovezom, historickým samovezom s 80-ročným tu na našich pozemkoch. A teraz robíme verejnú ukážku mlátenia strojmi, ktoré majú takmer 100 rokov. Dokonca parná lokomobila má takmer 110 rokov a je poháňaná vďaka zohrievaniu vody v párnom kotli. A ten pohon, para, vyrobená poháňa párny stroj, ktorý má na konci remenicu a tou remeňou, tá síla prenášaná remeňou na mlaťačku. Mlaťačka musí mať otáčky 1260 za minútu, aby mohla dobre vymlatiť, oddeliť zrno od klaskov a od slamy. Táto mlaťačka... Ja prejdem takto okolo, aby ťa bolo dobre vidieť aj na kameru. A Václav, povedz, koľko obilia sa takto denne dalo spracovať? Denne sme dokázali spracovať obilia, počítame to na vozy, rebrínové vozy, 8 až 10 vozov. Za hodinu dokážeme vymlatiť tónu obilia, zrna, čistého zrna. Máme, mlaťačka je vybavená čističkami, dvojstupňovým čistením, takže zrno je aj triedené do 4 sort. Takže... Je naozaj neuveriteľné vidieť takéto niečo starobilé, ešte pracovať, to, čo má vyše 100 rokov a naozaj z toho cítiť takú tú neuveriteľne dobrú vôňu a človek, keď zavrie oči, tak vidí ten pecen toho voňavého chleba pred sebou. Keď to porovnáme s dneškom, tak vlastne koľko takýchto strojov je na Slovensku ešte zachovalých? A keď to porovnáme s dneškom, ten výkon, ako je vôbec možné, že kedysi tí ľudia dokázali dňom, nocou takto makať na takýchto veciach a dnes tá technológia už tak pokročila? No, je to veľmi veľká namaha pri vykonávaní žatvy, lebo žatva samotná o sebe tiež je náročná a mlatenie bolo, kedy bývalo ručné cepami, potom boli mlaťačky na konský pohon pomocou geplov a tento stroj už bol fantastickým technickým pokrokom. Siahajú prvopočiatky takýchto mašín do 19. storočia, ale v prvej polovici 20. storočia u nás sa už veľmi sa rozšíri, a ovšem, že iba na veľkých majetkoch. Na Slovensku zachovávame iba v Slovenskom poľnohospodárskom múzeu a tiež na iných menších akciách, napríklad dneska je Hrušovská paráda v Hrušove, kde tiež robia ukážky s menšou mlaťačkou. Ja? No a tá najväčšia je práve u nás, to je o šírke mlaťaceho bubňa 1100 mm, preto tento stroj patrí ozaj k tým najväčším, ktoré sa momentálne používajú a sú zachované v dobrom technickom stave na Slovensku. A je to vďaka činnosti Slovenského poľnohospodárskeho múzea. Ja musím povedať, že teda nielen to, že ty tu dokážeš mlátiť takto žito, ale musím pochváliť aj to, že vlastne toto žito nie je, že by vám niekto doviezol z nejakého veľkého skladu, ale to ste si vlastne pred malou chvíľou sami nakosili s tvojimi chlapmi a sem si to doviezli. Ako sa kosí v takomto teple? No, kosí sa veľmi, tak horúco je, ale musím ešte podotknúť, že sami sme si ho dopestovali. Navyše. Pôdu porali, pobranili, zasiali a dnes zožali a tu na to mlatíme. Tá práca je ohromne náročná, vyžaduje ozajstných, oddaných, zanietených a silných mužov a ženy. Lebo chutí, ruč a chuť do práce samozrejme. Chutí podľa teba ten chlebík, ktorý je z takejto múky urobený, z takéhoto žita, inak ako ten, čo si kupujeme v supermarkete? No,
stojí to na zamyslenie, ale očividne pre mňa je oveľa vzácnejšie a pre tých ľudí, čo tu chodia a my im o tomto rozprávame, že tu sa začína rodiť príbeh nášho chlebika. Preto mali by sme si ten produkt nesamovite vážiť a šetrne s ním narábať a neodhadzovať do smetných nádob. Takže apelujeme vždycky tu na mladých, ktorí sa prizerajú a taktiež na starých, ktorí si zaspomínajú na dávne časy, keď takéto stroje mali možnosť vidieť. Takže a navyše aj žena pomáha, nie je to len chlapská práca. To veru, vždycky bol ten, kto vkladá do mlaťačky, hlavný strojník, teda špajzer, to je ľudovo pomenované, na pri ňom stala žena, ktorá mu tie snopy odviazuje. Keď boli slamené povriesla, teraz máme už špagatové, to je ten stroj, ktorý pred chvíľou žal, už používa viazací mechanizmus a špagatové motúze, ktorými sa viažú tie snopy. Takže je to nevyhnutá veľká pomocnička, ale musí tiež zodpovedne narábať s nožom alebo s kosákom. Ktorý no, vyzerá to tak nebezpečne. A taktiež podávanie z privesu alebo z rebriňaku snopov vyžaduje človeka, ktorý správne narába s vidlami, aby nedošlo k zraneniu. Je to práca na stroji, ktorý má všetky mechanizmy otvorené. Čiže musíme byť ohromne opatrní, lebo dochádzalo k úrazom, či to priamo od remenia, alebo od remenice, alebo, nedaj Bože, aj od mlaťaceho mechanizmu, ktorý je zubový, je veľmi náročný, veľmi citlivo, treba do neho vkladať, aby neupchať mašinu, lebo keby som celý snop pustil naraz, došlo by k zabrzdeniu a zamotaniu sa snopa a stroj by musel byť nanovo zastavený a očistený. Václav, veľmi pekne ti ďakujeme za tento exkurs do histórie. Nebudeme ďalej zdržovať, nech teda večer máme čerstvý chlebík napečený. Ďakujeme pekne a držíme palce. Pozdravujem všetkých. Divá, a vám samozrejme veľa úspechov a radosti a vašte si náš slovenský chlieb. No a vy samozrejme zostanete s nami, my sa vám aj naďalej budeme hlásiť z Agrokomplexu 2018 s našimi rozhovormi a reportážami. No a vy samozrejme, ktorí môžete, ktorí ste niekde poblíž, prídite sem na Agrokomplex. Naozaj si to tu užijete, krásne počasie, množstvo zábavy, krásna výstava. Prídite, budeme sa na vás tešiť.